Život nie je fér. Čo povieš, kamarát? Kým niektorí sa narodia do hojnosti, iní strávia život v temnote. Žobrajúc o zvyšky. Disney uvedie... Všetko, čo vidíš, prebýva spolu v krehkej rovnováhe. Film režiséra Knihy džungle. Kým ostatní hľadajú, čo si dokážu vziať, pravý kráľ hľadá, čo dokáže dať. Už v lete. Uteč, Simba. A nikdy sa nevracaj. Musíš si nájsť miesto v kruhu života. Levý kráľ. Uvidíte v kinách.